za třetinu a zlomilo se to asi trošku tím volem oslabení. A určitě ano, tam jsme povolili, dostali jsme gól v oslabení a to jich nakoplo. Musíme sa z toho poučiť, lebo oni sú nepríjemní a už nemali čo stratiť, tak zautočili a dali nám z toho góla. Ale na druhej strane my sme sa nevzdali a hrali sme až do konca, takže my sme veľmi radi, že sme to dotiahli. Čo to bolo na konci? Nešťastná náhoda alebo emócie? A čo myslíš? V podstate som si to nahodil a som išiel do tvrdú za pukom a samozrejme ja som nie taký typ hráču, že by som ako narážal zo zadu, ale momentálne v tom momente sa mi otočil ten hráč a už som sa nemohol zastaviť a proste som ho strkol asi, vletel do mantinlu. Čakal som, že dostanem možno 2 minúty, ale nie 5, bohužiaľ, ale chalani zahrali výborne oslabovku a v tom boxe som doslova trpol, takže ja som veľmi rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. Takže si to nemohl připravit lépe, jenže taková smolná událost a pak si to zařídil ten obrat vlastně pro Chicago. Jak vidí ten rozhodující gól? Tak už po třetí třetině Michal ani povedal, že to ubrání a potom, že já mám dát ten rozhodující gól a nakonec to tak dopadlo, tak já jsem velmi rád, že to tak dopadlo, chalani to ubránili a já jsem dal ten rozhodující gól, tak konečně jsme se trošku uvolnili, respektive já jsem se uvolnil a konečně to tam padlo, ten první gól v play-off a že som mohol pomôcť tomu týmu k výhre. Môžeš ho popsať, ten gól, prosím ťa? Čo som ja videl z mojej pozície, tak ten puk prišiel na obrancu a obranca strieľal. Vlastne buď nahadzoval, alebo strieľal na brankára. Ja som sa snažil uvoľniť popri boku a ten puk prišiel ku mne. Tak som nemal s tým, by som povedal, väčšie problémy, len som sa snažil, aby ten puk nepreskočil čepel a dopraviť to do brány, takže ja som rád, že to vyšlo. Marian, nemáš ešte trošku taký v úvodzovkách strach, že ten zákrok bude riešiť treba v pondelok Liga? To už môže za to stať, ale nejako, snažím sa na to nemysleť. To už je na nich, ja toto už nemôžem kontrolovať, uvidíme, jak sa rozhodnú. Ja verím, že budem môcť nastúpiť ďalší zápas a samozrejme uvidíme, jak rozhodnú. Ste asi psychicky na koni, je třeba nepřestať brusliť, to je to celé, o čem ten zápas vlastne dneska byl? Dneska sa mi zdá, že sme o moc lepšie korčovali ako niektoré zápasy predtým. My sme si vytrovili strašne veľa šancí, tie strely boli po druhej alebo v tretej tretine dosť rozdielne, by som povedal, v jeden moment. A o to sa snažíme. Proste oni perfektne bránia, hrajú dobre dozadu a sú nepríjemní a čakajú na naše chyby. A dneska to vedeli využiť, ale na druhej strane my sme sa nevzdali a ak už to dopadlo, tak už všetci vieme, tak ja som veľmi rád, že to tak dopadlo. Ďakujem, Marino.